2 milióny je suma, ktorú sme investovali do rekonštrukcie verejného osvetlenia, ktoré dopadlo aj takto. V meste sa nachádzajú desiatky takýchto nezabezpečených alebo rovno otvorených krytov, ktoré už roky rokúce nikto nerieši. Pravidelne nesvietia celé ulice, a to nielen dni, ale aj týždne. V čase, keď sme riešili rekonštrukciu, sme mohli cez SIEHA podať projekt, no a mať na to dotácie. To sme však nevyužili. Na zastupiteľstve sa rekonštrukcia riešila aj 27.5.2015. Projekt od SIEHA začal 1.5.2015. Mohli sme na to dostať peniaze, no ani sme sa o to nepokúsili. Projekt na rekonštrukciu osvetlenia končil 31.12.2015, teda mali sme na to 7 mesiacov. No a prečo sme o projekt nepožiadali? Podľa mňa preto, lebo takéto projekty sa prísnejšie kontrolujú. No a takéto kraviny by nám jednoducho určite neprešli. Prípad bol aj na polícii, ale ako vieme, ako funguje slovenská polícia, skutok sa nestal, no a policajti žiadne pochybenia nevidia. Tieto závery však mala iba Michalovská polícia. Košická či Bratislavská sa voči im tvrdeniam častokrát ohradili. No z dôvodu vecnej miestnej príslušnosti to aj tak skončí na našom okrese. A tam sa málo kedy niečo vyrieši. Pred rekonštrukciou bola vytvorená skupina, ktorá mala dohliadnuť, aby sa vybral ten najlepší uchádzač, aby celá rekonštrukcia prebehla v čo najlepšom poriadku. V súťaže sa nakoniec zúčastnila iba jedna firma. A hlavné podozrenia začali padať ešte pri jej výbere, a to priamo v určenej komisii. 2 milión. Svetelné telesa sa mali dvoj až štvornásobne predražiť. Bežne totiž to stojí okolo 200 eur. No a my sme ich mali podľa hlavného kontrolóra nakupovať za cenu až okolo 1000 eur z DPH na kus. Ja sa čudujem, že do toho ešte nejaké decko nestrčilo prsty a nezabilo sa. Počas komisie dokonca obstarávateľ nedokázal odpovedať na otázky, na základe čoho bola určená cena za koncesiu, či aké práce budú vykonané v akej cene. Kontrolór upozornil aj na to, že došlo k porušeniu ceny za ročnú splátku. No a aj napriek týmto upozorneniam, ktoré kontrolór v tej komisii predviedol, Bocan, Mihok aj Vetrecin hlasovali za to, aby túto súťaž vyhrala firma Siemens. Podľa kontrolóra celá táto rekonštrukcia mohla stať takmer o polovicu menej. S tým sa stotožňujem aj ja. Pozrel som si viaceré verejné obstarávania a súťaže iných miest a naozaj pri porovnaní cien, ktoré boli v našom projekte a ich projekte, tie ceny boli o mnoho iné a o mnoho nižšie. Samozrejme, že takéto porovnávačky miest nemôžeme robiť len tak od brucha, ako to zvykne robiť pri nastavovaní cien naše mesto. Avšak sú tam určité aspekty, ktoré sa dajú jednoducho porovnať a vieme si z toho urobiť jednoduchý výsledok. No a teraz si poviete, veď idú voľby, opäť sa vyťahujú nejaké staré sračky. No ale práve tieto veci budeme splácať ďalších 20 rokov, pretože natoľko je nastavená koncesia. No a možno si poviete, že veď to už bolo dávno, keď bola rekonštrukcia. To sa určite poškodilo časom, alebo to takto upravilo len nedávno. Nie, nevážený. V takomto stave s menšími zmenami je to odtedy, čo sa rekonštrukcia dokončila. No a ak ešte chvíľku vydržíte pri obrazovkách, nesľubujem vám, že uvidíte zlaté prasiatko, ale za to vám ukážem prezentáciu fotografií, ktoré vznikli tesne potom, ako sme túto rekonštrukciu dokončili. Rekonštrukcia je hotová, vedenie mesta spokojné, peniažky sa platia, firma je takisto spokojná. No a čo vy občania? Ako ste vy spokojní s verejným osvetlením?